Dobrý večer. Aj uprostred týždňa vám prinášame prehľad aktualít z diania v cirkvi. Vítajte pri ich sledovaní. Dobrovoľníci v Oravskom Veselom vyzbierali v rámci iniciatívy Upraťme Slovensko takmer 40 vriec odpadu. Upraťme Slovensko sa pripojili aj dobrovoľníci v Oravskom Veselom. Účastníci jarného upratovania spolu vyzbierali takmer 40 vriec odpadu. Ten skončil separovaný na zbernom dvore. Hlavnými organizátormi podujatia boli miestni dobrovoľní hasiči. Aktivitu zameranú na ochranu životného prostredia pripravili druhýkrát. Do tejto akcie sme sa rozhodli pridať aj v duchu nášho hasičského mota, ktorým sa dobrovoľní hasiči riadia, ktoré znie Bohu na slávu a blížnemu na pomoc. A možno aj upozorniť takým spôsobom ľudí a ostatných, že je to veľký signál, že tieto odpadky tiež možno prispievajú k tomu, že sme svedkami rôznych katastrof a rôznych nejakých živelných pohrom, ktoré nás napadajú. Dobrovoľníci vyčistili okolie miestneho potoka a priľahlé lúky. Okrem mladých ľudí sa k iniciatíve pridali aj deti. Je pre nás dôležité aj mladým ukázať dobré vzory, aby sa deti zapájali do takýchto aktivít. Deti, čo vidia, väčšinou kopírujú starších a takto chceme aj my s príkladom proste, aby videli, že tieto veci sa dajú ešte vrátiť naspäť, nie je to stratené. Je fajn, že keď už dospelých sa nás tu možno až tak veľa nestretlo, ale že sa vlastne zúčastnili deti a deti sú vlastne budúcnosť, že vedia, že sa odpad nemá vyhadzovať do prírody, že sa má separovať a je smutné, že ľudia do prírody vyvážajú, či sú to kachličky, alebo sú to nejaké kolesa a nejaké kovy a veci, ktoré v mnoho prípadoch si myslím, že tí ľudia mali bližšie na ten zberný dvor. Čo sa mi tu nepáči, že ľudia rozhadzujú veci a potom si len tak odídu a nevšimnú si to, že si to musia upratať. My by sme nemali rozhadzovať smeti, pretože máme našu zem len jednu. Ja som tu prišla hlavne práve preto, lebo nechcem, aby naša zem skončila vlastne ako také jedno veľké smetisko a mali by sme si vážiť to, čo zatiaľ máme, to, čo sme ešte nestihli zničiť. Príroda je naša budúcnosť, preto by sme sa mali o ňu viacej starať. Máme z nej vlastne aj úžitok, čiže je veľmi potrebné si ju chrániť. Aj pápež František vo svojej encyklike Laudato Si píše o morálnej zodpovednosti ľudí chrániť zem a povzbudzuje ich k starostlivosti o prírodu. Pre televíziu Lux Monika Huráková.